Zdravím vás priatelia a vítam vás pri ďalšom videu. Je to video o prevodovke, ktoré som už robil nejakú generálnu opravu, kde sa opravovalo drážkovanie na dvojkolečku a drážkovanie na predlohovom riadeli. Pretože to bolo vymlátené a to sa urobilo a to je naďalej v peknom stave. Sú tam už malinko hranky chytené, lebo však sa to používalo už na tom jazdil nejaký okruh a podobne. Takže hranka už je chytená, takisto aj tu. To je v poriadku, to je normálna vec. To je tzv. Že si prevodovka sadne. Zákazníka som však upozorňoval, že nemusí to byť 100%, že my keď aj opravíme tieto nedostatky, že ten problém, čo sa týka vyskakovania rýchlosti, zmizne. Pretože hlavný problém je, že skriňa prevodovky a veko prevodovky nie sú párové dielce. Ukážeme si v prvom rade. Tu je číslo 48 párového dielu. Tu není žiadne. To je jedna vec. OK, budíš, nemuselo by to byť. A treba si ešte všimnúť ďalšiu vec. Rozmýšľam, ako by som to dal, aby ste to dobre videli. Tak, dám to takto. Máme tu kolíkové otvory. Tu sú kolíky 1, tu je kolík 2. To znamená, že tento kolík nám sadá na toto miesto a tento kolík, ktorý tu není, ktorý je pri kraji pri tejto skrutke, to je toto miesto, ešte raz. Takže tento kolík nám ide na toto miesto. A tento kolík, ktorý tu není, by mal ísť tu. Takže bohužiaľ, tu je kolíková diera. Takže ten dotyčný človek, ktorý v minulosti túto prevodovku nejakým spôsobom si prehádzoval, tak zistil, že mu to nejde poskladať. Takže ten kolík vytiahol. A bol tu ešte jeden problém, tak to len pre ukázanie, aby sme si ukázali, áno, kde je kolíková diera. Len pre predstavu. Jedna diera je pri tejto skrutke a druhá diera je pri tejto skrutke. Tak tam kolík není. No a samozrejme, zároveň aj táto skrutka je posunutá nejakým spôsobom, pretože aby sme ju dostali durchom, tak ten dotyčný tú dieru maximálne zväčšoval. Proste jednoducho bolo do toho historicky zasahované. Takže keď si to aj poskladám naspäť, tak tento kolík nám tu sedí. A tento kolík, ktorý by mal byť tuná, jednoducho tam nie je. A zase na veku, ktorý by mal byť tu. A zle sa mi to robí jednou rukou. Vidíte to? No. Musím si nejak pomôcť. Čiže tu by mal byť pôvodne kolík, ak by to bol párový dielec voči tomuto, lebo tu je diera. A tu kolík niekto vybral, ale túto je zaslepené. A zároveň, aby to vôbec poskladal, tak zväčšoval túto dieru. Prevodovkou som si otočil spredu, čiže nemohol to veko normálne zmontovať ten dotyčný človek historicky, keď to niekto nejako robil, lebo tieto úpravy sa robievali, ja to veľmi dobre viem, ale veľakrát potom je s tými prevodovkami problém. Jednak oni není vyrábané presnou technológiou, čiže majú svoje vôle a ono sa to potom prejavuje na vyskakovaní rýchlosti. Čiže je to kombinácia dvoch prevodoviek. Čiže aby to poskladal, zároveň zväčšujú toto. Čiže robím to video schválne kvôli tomu, aby ste si na tieto veci dali pozor a počítali niečím s takýmto, že keď sa to budete aj snažiť opraviť, tak ten výsledok sa nemusí dostaviť, pretože tie dôvody sú takéto. A čo je vlastne hlavný problém? To si ukážeme. Takže, tuto mám zakreslené to, čo vidíme fyzicky tu. Kolíková diera. Je to zeleno-červená, to znamená, to nám sedí. A potom tu máme kolíkovú dieru. To je táto. A to je to, čo by tu malo byť, ale nie je. A
Ale zase je to kolíková diera, ktorá je táto. Čiže to je táto. To znamená, že nie sú to párové diely. A čo sa stalo? Takže voči presným otvorom sa urobili merania a zistilo sa, že keď sme dali jeden kolíkový otvor do nuly plus hriadel do nuly, to je, toto je hlavný hriadel, toto je predlový hriadel, tak sme zistili, že vlastne tie hriadele sú posunuté, alebo ten jeden z tých hriadelov, keď budeme brať, že tento je v nule a tento je v nule, tak sme zistili, že vlastne ten hriadel druhý je posunutý a bavíme sa o tom, že tolerancia je 200, tak v jednej osi je to 700 a v druhej osi, to znamená takto, je to 2,5 desatiny a v tejto osi je to 700. To znamená, že ten hriadel nám ako keby ide. Keď si predstavíme, že nám idú dva hriadele rovnobežne, tak ten jeden hriadel ide prehnane ide takto dole a ešte aj na stranu. Čo s tým sa dá urobiť? No, veľa sa s tým nedá urobiť, pretože tu nie je mesa, kde by som nejakým spôsobom mohol vyrábať excentrické púzdra a potom ich nejakým spôsobom kolíkovať. Takže jediné, čo som ešte mohol urobiť, že som sa hral maximálne s vôľami, ktoré sú možné. A budem skúšať tú prevodovku. Samozrejme, už ani predtým mi to nevyskakovalo, čo ma mrzí, pretože ten zákazník, ja som mu tú prevodovku spravil, on si ju zobral. Ja samozrejme za každým tú prevodovku odskúšam. Bol na nejakom okruhu, vraj mu to vyskakovalo, doviezol mi motorku, ja som sa na tej motorke vozil a mne nevyskočil ten prevod ani jeden jediný krát. Nej. Pomohol som tam ešte, zosilil som aretáciu, pružinu aretácie, aby to lepšie držalo. Troška je to potom ťažšie s radením, ale drží to. Takže proste urobíme ešte teraz jednu možnosť, pohráme sa ešte troška s vôľami, ktoré môžeme urobiť. Otestujem to a je mi ľúto, ak tam jednoducho vám tá prevodovka bude naďalej vyskakovať, tak jednoducho kvôli tomu, že tie hriadele nebežia v osi a keď nebežia v osi, tak jednoducho tie kolečka, okrem toho, že keď ich máte na seba takto, keď ich takto máte proti sebe, mám to teraz opačne ešte dokonca, tak. Keď ich takto máte proti sebe, tak sú tu obrovské sily, ktoré pôsobia kolmo na seba. Ale ako náhle je ten hriadel ešte aj vytočený, tak okrem toho má tendenciu to koliečko vytláčať na stranu. Podľa toho, do ktorej strany je ten hriadel vyosený. Takže toľko, aby ste vedeli, prečo si dávať pozor na to, aby tie diele boli párové a keď párové nebudú, tak proste sú tam tieto rizika, ktoré buď sa podarí, alebo nepodarí odstrániť, je to 50-50. Okrem toho, tu ešte niekto odfrezoval drážkovanie. Mám tu taký vzorový hriadel, ako by to malo byť. Teda odfrezoval, odbrusil. Sa ospravedlňujem. Len pre porovnanie. Kde má ísť takáto podložka. Ktorá keď sa nastokne, neviem, či to dám jednou rukou teraz, lebo je to kalené a presné. No, drží troška. Tak tu to nemáte o čo chytiť. Je ťažké potom zachraňovať takúto prevodovku. A toto bol pôvodne OHVčkový hriadel, kde to drážkovanie bolo kratšie a niekto to flexov zväčšoval. Proste veľa zásahov konštrukčných do tej prevodovky
Takže to len chcem poukázať, čo všetko má negatívny vplyv. Tým pádom, že teraz tam nemôže byť takáto kalená podložka, tak je to veľmi nedobré pre toto púzdro, ktoré je tam, pretože to drážkovanie ho bude jednoducho opilovať a tá vôľa sa tam bude zväčšovať. Takže aj to som už vymyslel v podstate brúsenovou podložkou, že to nahradím, aby to nešlo napriamo. No a poskladáme, vymedzíme, skontrolujeme vôle a budeme dúfať, že všetky tie opatrenia, ktoré som dodatočne ešte urobil, pomôžu zákazníkovi, aby mohol na tom jazdiť. Pretože veľmi by som chcel, aby na tom jazdil, ale niektoré veci jednoducho nedokážem ovplyvniť. A to je hlavne toto, to, čo je tu zakreslené a bolo namerané na 3D zariadení, kde vidíte, že vlastne tie hriadele nie sú súose. 2,5 desatiny a 700 je príliš moc na takú prevodovku. Prevodovka je poskladaná. V podstate, keďže som ja už viackrát robil záťažové testy, záťažový test robiť nebudem, len si odkontrolujem radenie. Takže mám to upnuté. Zapnem si. Aktuálne tam máme neutrál medzi jednotkou a dvojkou. Idem to robí opačnou rukou. Takže jednotka to drží. Neutrál. 2. 3. Neutrál medzi trojkou a štvorkou. 4. Neutrál. 3. 2. Neutrál. 1. A ešte naspäť. Dobre. Prevodovka radí.